Geniálny inovátor, tvrdý, náročný, ale férový a vysokomorálny. Taký bol Tomáš Baťa, o ktorom pred 3 rokmi vyšiel beletrizovaný životopis a my sa teraz na ňu ideme spolu pozrieť. Na vlne s knihou. Pretože tento beletrizovaný životopis sa stal jednou z najpredávanejších kníh slovenských autorov za posledné 10 ročie. Jej autorom je Jozef Banáš a práve vyšlo už štvrté vydanie tejto knihy a vrelo ju odporúča aj náš literárny publicista Milan Buno. Som Baťa, dokážem, to je súčasný fenomén. Kniha vyšla pred 3 rokmi, ale stále je o ňu obrovský záujem. Vychádza už štvrté vydanie a celkovo sa predalo takmer 42 tisíc výtlačkov, čo môže snívať drvivá väčšina našich autorov. Príbeh sa začína detstvom Tomáša Baťu, ako ho otec od malička učil narábať s peniazmi, vysvetľoval mu, čo je úrok, pôžička, sporiteľňa a na jarmoku, keď vypomáhal, správal sa ako obchodník. Jeho veľkými vzormi boli Thomas Alva Edison a Henry Ford. Už ako dieťa mal svoj sen, ktorý by sme možno aj dnes považovali za uletený alebo nereálny, a legendárna je táto príhoda zo školy. Učiteľom dal za úlohu téma, urobte slohovú prácu na tému Môj sen. A Baťa napísal jednu vetu, odovzdal to, nerad písal, odovzdal to, učiteľ mu okamžite odpovedal, dal mu tam nedostatočnú a napísal: Tomáš, keď zreálniš svoj sen, tak ti dám dostatočnú. A Tomáš zobral ceruzu a napísal mu tam: pane učiteľ, vy si ponechte vaši dostatočnú a ja si ponechám svoj sen. A ten sen bol: raz tu budem mať továreň a budem obúvať celý svet. A o 40 rokov on ten celý svet obúval. V knihe Jozefa Banáša sa dozviete, ako sa zrodili slávne Seglovky, Baťovky, alebo aj o domácich prezúkách. V podstate Baťa bol prvý, ktorý zaviedol aj prezúvanie dom. To málo kto vie, že ľudia vtedy chodili v topankách, nové, že tie domky, domce vyzerali, to bola hlína, tak, podľa, áno, tak, či kto sa tam bude prezúvať, ale čiže on vlastne zaviedol ten systém, že doma v zime si dáme tie papuče. Dozviete sa aj to, ako vlastne Baťa v podstate zachránil 4000 mladých mužov pred narukovaním na vojnu a možnou smrťou. Ako pretvoril malé mestečko Zlín na prosperujúce mesto s mnohými prvenstvami. A tiež sa mi páči Baťová filozofia troch osmičiek. 8 hodín makaj, 8 hodín spí a 8 hodín si užívaj života. Čiže jeho filozofia bola taká, že nerobiť len preto, aby som zarábal peniaze, ale tie peniaze nejak zmysluplne míňať a tešiť sa zo života. Jozef Banáš si ku knihe zistil množstvo informácií, preštudoval desiatky kníh, archívne dokumenty, navštívil dané miesta. Je to pútavý a výborne napísaný príbeh o jedinečnom mužovi. Vzniklo už veľa motivačných kníh, ale táto patrí svojim príbehom a podaním medzi najlepšie. Lebo ako zvykol Baťa hovoriť, pre nás je dobré len to najlepšie. Na vlne s knihou s Milanom Bunom. Počúvajte každý pracovný deň po 9.